Čuská, kto vítal sám sa to, že vítajte pri mojom ďalšom videu a dneska to bude Minecraft. Už som dlho nemal Minecraft, tak si dávame znova Minecraft Pocket Edition cez mobil. Tretia časť. Dneska som tu síce není s kámošom, ale nevadí. Takže ja mám to. Áno, a tu som už troška začal stavať. Ako vidíte, ten hrad, čo sme si slúbili. No a ja idem teda ďalej stavať. By sa nám zhodil crafting table, lebo už nemáme tieto schody, takže ja si idem urobiť drevo. Ja si to našúpem. Ale prosím. Pokým to vyšúpem. Aj vadí, to vám bude stačiť. Dobre, takže raz, dva, tri, štyri. Raz. Ideme k našemu hradu. Crafting. Tak to bude sa teraz stačiť. Ježiš, ja som to minul. Tak. Ne, toto bude brána. Asi takáto dlhá, nie? No, takáto by stačila. Či? No, asi takáto. Ale tak, ja si idem troška hlínu nakopať, lebo to je moc málo. Voda, jej, čo voda. Tak to bude zatiaľ stačiť. Ježiš, neznášam tú trávu. Raz, dva, tri, jedna. Tak. Potom si tam dáme mreže a tak ďalej. Čo to? No, Mingo. Au. Jak to dáme tak? Na to vyskočím, yes. Tak. Dobre, držím ďalej. Raz. Dva. No, Mingo. Iha, ako vidím, nám to došlo. Nemám tu nejaké zásoby. Au, padol som, čo to bolo? Nič. No, toto máme asi zásobu. No, ešte toto posledných máme. Posledných 6. Ne, to sú iné. Takže ja to začnem už s iným blokami stáva, lebo hentie nám sa minuli. Ináč aj týchto už máme posledných, už iba. Takže budeme musieť nájsť ďalšiu takú dedinku. Alebo čo to bolo. Počkať, jak to urobíme. Asi takto, hej. Ale no ježiš, ľudia, to je veľmi ťažké, takže dobre, mám to. Ježiš, zasa. No 3, 2, 4. Ježiš, zasa.
Tak ja to urobím ako hentam sme to urobili. Vyskočíme sem. Tak. Dobre, takže pokračujeme to. Hop. Ježiš, to je zase iný blok. Tak. Toto bude úplne, že fajnový hrad, lenže asi nebudeme mať viacej veľa blokov, no takže bude nám tu niečo chýbať. Ale nevadí, budeme to robiť z iných blokov. Sice to nebude až taká krása, ale aspoň nás to obráni. Ináč? Tuto by som mohol to dať nejako takto. Tak. To môže byť dobré. Koľko to má toho? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Že tuto bude nejako, jak som to robil. Tak. Tuto tak. Len tam. Tak. Počkať. Nie, to je zlé. Ja to mám zlé. Ne, nerobte to tak. Tak. Musím. Fíhaj, toto nám už dojde. Že ja to musím robiť tak. Došli nám všetky bloky, takže ako vidíte ľudia, ja nemôžem nič robiť. Môžem to akurát tak z iných blokov robiť. Ja viem, nie je to až také pekné, ale aspoň nás to obráni. A bude to menší radšej hrať, lebo... No bude to menšie. Ešte tuto dám... Posledné bloky. Fíha, už to urobím takto, aby to bolo aspoň nejaké pekné. Teraz takto. Tak. To som nepodaril. Tak. A vidíte, ako vidíte, tuto sa vám to ako keby zatvára. A tuto to je proste tak. Dobre, takže... Čo si môžeme vykraftiť? Vykraftíme si jedno toto. Aspoň nebudem stúpať po zlých veciach. Tak, toto vykrajším. Tak. Ešte toto. Ale. Tak. Nie, to je zlé. Hop. Neviem, jak to tam hore vypadá, ale to môže byť. Ešte to tuto dole, raz. Ako vidíte, práve nám všetky piesočné bloky došli, takže budem ďalšiu epizódu musieť natáčať, až keď tu bude so mnou kamarát, pretože neviem, kde by som už našiel ďalšiu takúto dedinku a o chvíľku už budeme musieť aj končiť. Ja viem, je to nejaká nudná epizóda dneska, ale čo už. To by som to mohol dať ešte takto. No? Či tak, nie takto. Takto. No, takže toto môže byť. No, zatiaľ to by mohlo byť. Začína byť noc, ja sa vyspím. No. Musíme ešte počkať, lebo to je také... No, bingo. Takže teraz si pospíme. Tak,
ja sa s vami končím, ja sa s vami lúčim, pretože dneska tu síce ani moc nič na práce nemáme a ešte by som chcel radšej teraz som chcel natočiť niekedy Geometry Dash, ja neviem, tak za 30 minút. A potom, či Geometry Dash Agario by som chcel ešte raz natočiť a ďalšie pokračovanie tohto Minecraftu bude až keď tu bude u mňa kámoš Rišo a že ja sa s vami zatiaľ lúčim a držte palce, nech nájdeme nejaký ďalší chrám. Takže čaute!